Krásny deň, Slovensko. Každý, kto sa chce presvedčiť o tom, ako právo a právny štát na Slovensku nefungujú, nech skočí do Šurian. Naša nádherná zelená obilnica Slovenska s najväčšími zásobami pitnej vody, geotermálnych prameňov, ktorá má a bola vždy základom potravinovej bezpečnosti Slovenska, sa má premeniť na chemickú gigafabriku pre súkromného investora. Keďže obyvatelia Šurian, Bánova, Nových Zámkov a priláhlých obcí spoločne s nami z celého Slovenska už rok bojujú za našu zem, pôdu, vodu, zdravé životné prostredie a už rok sa podávajú žaloby, podania, ústavná sťažnosť, podnety, námietky a stále sa občan nevie dovolať svojich práv a právom chránených záujmov, lebo tí, ktorí práva a právom chránené záujmy majú chrániť a presadzovať, jaksik nekonajú. Alebo konajú tak, aby občan svoje právo uplatniť nemohol. Poslednou kvapkou v tomto mori nepráva je vylúčenie odkladného účinku odvolania a to čuduj sa svete v rámci stavebných konaní, ktoré kamoši z Inobatu začali napriek tomu, že veľká EIA ešte len začala a napriek tomu, že je tam 30 strán pripomienok a odborných posudkov odborníkov v rámci toho, aký bol materiál doložený na preskúmanie investorom. Obyvatelia Šurian, Bánova a Nových Zámkov sa rozhodli, že budú komunikovať aj s úradom pre výstavbu a územné plánovanie v Nitre otvoreným listom, v ktorom jasne a jednoznačne deklarujú svoju vôľu a trvajú na svojich právach a ochrane našej slovenskej zeme. Páni úradníci, pane úradníčky, milí okoloidúci, milí naši priaznivci. Zrejme sa pýtate, kto sme a prečo stojíme práve tu, na tomto mieste. Sme skupina ľudí z Bánova, Šurian, Nových Zámkov a blízkeho okolia, ktorá už viac než rok bojuje proti výstavbe baterkárne v Šuranoch. Chemickej gigafabriky obrovských rozmerov. Teraz ideme odovzdať otvorený list Úradu pre územné plánovanie, pre ktorým stojíme, a jeho riaditeľovi, inžinierovi Erichovi Borčinovi. Potom vám otvorený list aj celý prečítame. Tak, priatelia, otvorený list obyvatelia doručili úradníkom aj pánovi riaditeľovi, inžinierovi Erichovi Borčinovi. A týmto náš spoločný boj za slovenskú zem, vodu, za našu históriu a kultúru a potravinovú sebestačnosť a hlavne právo pokračuje. Zrejme jedinou formou komunikácie s úradmi, vládou, ale aj čínskou ambasádou sú otvorené listy, aby široká verejnosť vedela a poznala, ako sa nakladá s našim národným bohatstvom a ako sa koná na Slovensku neprávo.